To bude zaujímavé. Veľa ľudí zaujíma, že čo asi tak robím po tom, čo som už prestal hrať. Teraz sa sústredím na celkovo zlepšovanie v takýchto IT veciach, pretože by som chcel prenosovať nejakú takú kariéru a snažím sa robiť na vlastných projektoch a podobne. Takže dneska by sme sa mohli o tom porozprávať a chcel by som vám možno aj ukázať, že ako si zjednodušujem programovaním môj školský život. Teda otvoríme si moju stránku. A toto bol vlastne môj taký prvý projekt. Chcel som robiť stránku, kde by som mohol zdieľať učivo s mojimi spolužiakmi a vlastne mal by som aj priestor niekde si dávať nejaké súbory. Čiže by som potom mohol jednoducho sa proste na to pozrieť v škole a nemusel by som sa nikde prihlasovať na nejaký OneNote alebo niečo také. Chcel som to mať proste vždycky po internete, vždycky si klikneš, nájdeš si učivo a ukáže ti to. Hlavná vec, čo najzaujímavejšia vec na tom je, som si trošku zjednodušil náš obedový systém v škole, pretože ak by sme sa chceli pozrieť, jedálenie v našej škole funguje pomocou takéhoto portálu, kde každý týždeň dostávame nejaké obedy a potom si z nich môžeme vybrať. Každý týždeň tuto máme na výber jedlo, máme napríklad bravčový guláš, sengedínsky alebo rybie filé. A jeden z hlavných problémov je to, že v štvrtok sa tam tie obedy ukážu a keď si do konca piatka alebo keď si do piatka nezmeníš pondelkový obed, tak ti ho už fixnú a už je takýto sivý, ako môžete vidieť túto a už si ho neviete zmeniť. Čo je veľký problém, pretože proste nikdy sa mi nechcelo tam chodiť a vždycky kúkať a potom keď v pondelok bol nejaký zlý obed, už bolo pozde ho meniť. Tak som si povedal, že ako by som toto mohol vyriešiť a napadlo mi napísať nejaký program na to. Takže napísal som program, ktorý vlastne zoberie databázu, ktorú som ja napísal. Sú tam jedlá zoradené približne od toho, ako ich mám rád. Takže napríklad, keď mám veľmi rád kuracie prsia, tak tie budú vysoko. A každý týždeň môj program sa napojí na tú stránku, prečíta všetky dáta, pozrie sa, čo patrí k čomu a tak ďalej a tak ďalej. A potom porovná prvý obed s mojou databázou, daje nejaké číslo, porovná druhý obed s mojou databázou, daje nejaké číslo a porovná tie dve čísla a vyberie ten obed, ktorý mal vyššie číslo. To znamená, ako keby je vyššie ohodnotený, tým pádom pravdepodobne ho mám radšej. Takže toto urobí pre všetky 5 obedy a tuto mi ich ukáže pekne na stránke. Tuto si dám obedy a vlastne tuto vidíte, čo budem mať budúci týždeň na obed. Teda tento týždeň na obed. Takže budem mať soté z kuracích prs, žiadny obed v útorok a napríklad jeden z veľkých problémov bol to, že v pondelok nebol na výber žiadny obed, tým pádom som musel ísť na obed, ktorý som nemal rád. Tým pádom som to pravdepodobne nezjedol, tým pádom to boli úplne vyhodené peniaze. Takže dá sa povedať, šetrí mi to dead cheddar. Takže veľmi pekne, veľmi pekne. Toto fakt je jeden z takých mojich prvých projektov, kde som videl, akú silu má programovanie a akú silu má navrhovanie vlastných programov, pretože nikto iný by pre mňa toto zadarmo určite nenapísal. A je to fakt niečo super, čo už používam viac menej pol roka. A je to spríjemnenie môjho školského života. Môj ďalší projekt bol pre maturantov, pretože sám som teraz maturant a učím sa na maturitu z matematiky. A snažil som sa vymyslieť, aký je najlepší, teda najjednoduchší spôsob, ako sa pripravať na maturitu. A dúfam, že som to dokázal s tým, čo som vymyslel. Vymyslel som stránku, kde proste môžete ísť a počítať príklady. Tak sa môžeme na to pozrieť. Vyzerá to nejak takto. Máte tu vlastne vždycky úplne náhodný príklad. Môžete ho skúsiť vypočítať, môžete si kresliť, môžete si nakresliť pyramídu a tak ďalej a tak ďalej. Potom si môžeš porovnať, či ti vyšiel dobrý výsledok, klikneš, správny výsledok, super, môžem ísť ďalej. Môžeš mazať, môžeš si pozrieť aj vzorce, takže máš tu všetko, čo by si mal na maturite. Jediné, čo potrebuješ, je momentálne kalkulačka, ale rozmýšľam, že by som pridal tam aj kalkulačku. Toto bolo jedno z takých vecí, kde som videl, že naozaj nepotrebuješ mať ročné skúsenosti na to, aby si vyrobil niečo, čo naozaj dokáže pomôcť ľuďom. Či už sú to študenti, alebo hoci kto proste, keď niečo chceš a budeš proste dostatočne sa snažiť sám naučiť o tom určité veci, tak pôjde to strašne, nie jednoducho, ale bude to proces,
kde vždycky narazíš na nejakú prekážku a potom sa budeš snažiť nájsť spôsob, ako cez tú prekážku preliesť. A tento proces sa bude opakovať, dokým budeš mať niečo už hotové. A tak sa vlastne vieš zlepšovať v niečom takomto. A už teraz mám dostatočne v pôde verziu, čo sa týka aj slovenčiny. Môžeme sa na to pozrieť. Zo slovenčiny to momentálne tak nejak vyzerá. Máte tu nejakú ukážku, pretože slovenčina funguje trošku inak, čo sa týka maturít. A máte tu ukážku, k tomu máte nejakú otázku a vyberete si. Vždycky k jednému úryvku sedí 6 úloh. Takže tu som to musel robiť trošku inak. Tu je to v poradí, ale vždycky budete začínať tam, kde ste minule skončili. Takže keď napríklad dáte 30 úloh, potom odídete preč od počítača, tak sa vrátite, tak začnete 31. Proste napíšete niečo, test, dáte odpoveď a ukáže vám správnu odpoveď. Takže vy, čo budete teraz maturovať zo slovenčiny, môžete sa tešiť aj na niečo takéto. Tiež sa plánujem pozrieť, teda aj nie, že plánujem, lebo už som sa pozrel a chcel by som sa ďalej pozrieť na hardware, pretože veľmi ma tiež zaujíma taká elektrotechnika, sa dá povedať, a vyrábanie naozaj nejakého hardwareu. Či už sú to proste nejaké maličké robotiky a tak ďalej a tak ďalej. A môžem vám ukázať, mám už aj Arduino. Mám tu taký set, hej, vianočná krabička, super. Mám tu také všelijaké vecičky, mám tu Arduino a tak ďalej a tak ďalej. A jedným z prvých projektov, čo by som možno chcel už aj tu publikovať, by bolo taký slider na kameru. Myslím, že taká vec by sa hodila k tomuto kontentu. Proste keby som niečo robil a bola by nejaká montáž, proste okolo mňa by išla kamera, to by pekne vyzeralo. Takže chcel by som niečo také vyrobiť, pretože keby som to chcel kúpiť, stálo by to asi 400 eur a som sebavedomý v tom, že si to viem vyrobiť tak za 10 ceny. Alebo možno aj menej. Takže uvidíme. To by mal byť jeden z takých prvých projektov. Tento nový kanál zakladám, pretože chcel by som naozaj posunúť sa v tomto nejak ďalej a chcel by som to zdieľať s ľuďmi. Vždycky, keď som robil niečo také, či už to bolo CS-ko v minulosti, tak som sa rád podelil s ľuďmi o nové informácie, čo som zistil a proste ma toto baví. Baví ma rozprávať sa o takýchto veciach a som rád, že sú ľudia, čo majú tiež o to záujem. Takže to bude super.